Míka Valtari, Egyptian Sinuhe. 42. časť. Vináreň u krokodilieho chvosta stála medzi veľkými skladišťami v tienistej uličke prístavnej štvrte. Jej múry z hlinených tehál boli neobyčajne hrubé, takže krčma bola v lete príjemne chladná a v zime príjemne teplá. Nad dverami vedľa kanvy na víno a krčaha na pivo vysel obrovský vysušený krokodil s ligotavými sklenenými očami a s mnohými radmi zubov v otvorenej papuli. Kaptach ma horlivo viedol dnu, zavolal krčmára a vybral pre nás meké sedačky. Krčmá mu bola zrejme dôverne známa. Pohyboval sa tu ako doma, takže ostatní hostia, ktorí na mňa nedôverčivo škúlili, sa upokojili a pokračovali v rozhovore. Na svoje prekvapenie som videl, že dlážka je drevená, steny obložené drevom a ovešané rozličnými pamiatkami z ďalekých ciest, ako sú černožské kopie, chocholi z peria, mušlové reťazky z morských ostrovov a pomalované krécké nádoby. Kaptach hrdo sledoval môj pohľad a povedal. Iste sa čuduješ, že steny sú obložené drevom ako v domoch boháčov. Vec teda, že všetky dosky pochádzajú zo starých, vyslúžených lodí. Hoci si nerad spomínam na cestovanie po mori, musím poznamenať, že táto žltá, morom rozožraná doska plávala kedysi do krajiny Punt, kým táto hnedá sa trela o prístaviská morských ostrovov. No ak dovolíš, pochutíme si teraz na chvoste, ktorý nám namiešal krčmár. Podali mi krásnu čašu v tvare mušle, ktorá sa držala v dlani. No zabudol som si ju všimnúť, lebo som sa díval na ženu, ktorá mi ju podávala. Nebola už taká mladá, ako bývajú čašničky v krčmách a nebola polonaha, aby dráždila hostí ale bola slušne oblečená a mala strieborné náušnice, ako aj strieborné náramky na štíhlých zápestiach. Keď sa nám stretli pohľady, neodvracala placho oči, ako to ženy robievajú. Obočie mala vytrhané do úzkeho oblúka a v očiach sa jej miešal úsmev a smútok. Boli to hnedé, teplé, živé oči, do ktorých sa príjemne dívalo. Z jej ruky som dostal čašu na dlaň. Aj kaptách dostal čašu a dívajúc sa jej ešte vždy do očí, spýtal som sa. Ako sa voláš, krásavica? Odpovedala mi tichým hlasom. Moje meno je Merit. Nie je zvykom nazývať ma krásavicou, ako to robievajú plachí chlapci, aby prvý raz mohli ohmatať boky čašničke. Dúfam, že si na to spomenieš, lekár Sinuhe, ktorý si osamelí, keď znovu poctíš svojou návštevou náš dom. Nahneval som sa a povedal som. Nemám ani najmenšiu chuť ohmatávať ti boky, krásna Merit. Ale odkiaľ poznáš moje meno? Usmiala sa a úsmev pristal jej hnedej, hladkej tvári, keď Šelmovský vyhlásila: Tvoja povesť ťa predbehla, O syn Divého osla. Ako sa tak na teba dívam, viem, že povesť neklamala, že je pravda všetko, čo hlása. V hĺbke jej očí zasvietil vzdialený smútok, ktorý moje srdce vycítilo cez úsmev, takže som sa na ňu nemohol ďalej hnevať a povedal som ak za moju povest považuješ môjho bývalého otroka kaptaha, ktorého som dnes urobil slobodným človekom, iste vieš, že jeho slovám nemožno veriť. Jeho jazyk má od narodenia tú chybu, že nerozoznáva pravdu od klamstva, že má obe rovnako rád. Často klamstvo varí radšej ako pravdu. A túto chorobu som nevedel vyliečiť ani svojim liečiteľským umením a ani palicou. Odvetila. Možno je klamstvo niekedy príjemnejšie ako pravda. Najmä, ak je človek veľmi osamotený a ak jar jeho života už prešla. Preto ti rada uverím, keď ma nazývaš krásnou merit a verím všetkému, čo mi prezrádza tvoja tvár. Ale nechceš ochutnať krokodíly chvost, ktorý som ti priniesla? Som zvedavá, či sa dá porovnať so zvláštnymi nápojmi, ktoré si pil v rozličných, zaujímavých krajinách, ktoré si precestoval. Ešte vždy sa dívajúc do jej očí, zdvihol som čašu a napil som sa. Ale keď som sa napil, už som jej nepozeral do očí, lebo mi krv stúpla do hlavy. Rozkašľal som sa a hrdlo ma pálilo ako oheň. Keď som konečne zase chytil dých, povedal som, naozaj odvolávam všetko, čo som práve povedal o kaptahovi, lebo tento raz naozaj neklamal. Tvoj nápoj je skutočne silnejší ako hociaký iný nápoj, ktorý som pil. Ba je ohnivejší ako zemný olej, ktorý babylončania použijú do svojich lámp. A nepochybujem, že aj silného chlapa hodí o zem práve tak rýchlo, ako krokodíly chvost. Keď som toto povedal, započúval som sa do seba. Oheň mi rozpaľoval celé telo. V spálených ústach som ešte cítil chuť korenia a balzamu a srdce som mal okrídlené ako lastovička. V tom som povedal pri setovi a všetkých diabloch. Nechápem, ako sa dá pripraviť takýto nápoj. A neviem, či ma to tak očarúva krokodíly chvost, alebo tvoje oči merit. Čaro prúdi mojimi údmi, srdce mám znovu mladé a nesmieš sa čudovať, ak položím ruku na tvoje boky, lebo vinu má na tom krokodíly chvost a nie ja. Opatrne sa trochu otiahla a huncúcky zdvihla ruky. Bola štíhla a mala dlhé údy. Usmievala sa na mňa, keď povedala. Nepatrí sa ti preklínať, pretože si v slušnej vinárni. Ani ja nie som veľmi stará, ale takmer nedotknutá, i keď tvoje oči tomu azda ani neveria. O nápoji ti však môžem povedať, že je mojím jediným venom, ktoré som dostala od oca. Preto sa tvoj otrok Kaptach neprestajne uchádzal o mňa v nádeji, že zadarmo dostane odo mňa recept, ale je jednooký, tučný a starý a nemyslím, že by zrelá žena mohla mať z neho potešenie. A tak túto krčmu musel kúpiť za zlato. Rád by si kúpil moje umenie, ale bude musieť odvážiť veľa zlata, kým sa dohodneme. Kaptach robil zúfale grimasy, aby ju umlčal. Ja som však ešte ochutnal nápoj. Opäť som cítil, ako sa mi v tele zapaluje oheň a povedal som. Myslím, že by Kaptach pre tento nápoj bol dokonca ochotný rozbiť s tebou čbán, hoci vie, že by si mu čoskoro po svadbe vylievala horúcu vodu na nohy. Ale aj bez tvojho umenia ho chápem, keď sa ti dívam do očí, Oci, nesmieš zabúdať, že v tejto chvíli hovorí zo mňa krokodíly chvost a že zajtra to možno všetko popriem. Ale je naozaj pravda, že kaptach je majiteľom tejto vinárne? Zmizni, ty bezočivá ženská, povedal kaptach a vycifroval svoje slová celým radom božských mien, ktoré sa naučil v Sýrii. Pane, Obrátil sa potom prosevným hlasom na mňa. Prichádza to trochu nečakane. Chcel som ťa na to opatrne pripraviť a požiadať o tvoj súhlas. Veď som ešte vždy tvojim sluhom. Je však naozaj pravda, že som tento dom už kúpil od krčmára a dostanem aj z jeho céry tajomstvo prípravy krokodílieho chvosta. Tento nápoj preslávil krčmu po celom prúde, kde sa schádzajú veselí chlapi, a ja som na to myslel každý deň, ktorý som strávil ďaleko od dielto. Ako vieš, za tieto roky som ťa šikovne a zo všetkých síl okrádal, a tak som mal starosti, kde dobre uložiť aj svoje zlato a striebro, lebo musím myslieť aj na svoje staré kolená, keď už nebudem vládať behať a vybavovať tvoje nespočetné príkazy, a budem si chcieť zohrievať nohy pri ohrievadle. Urazenie na mňa pozrel, keď som sa rozosmial, lebo som si nevedel predstaviť, ako by to vyzeralo, keby sa kaptach, ktorý si bral nosidlá aj vtedy, keď som ja šiel peši, pokúšal bežať. Myslel som aj na to, že by teplo z ohrievadla sotva preniklo cez hrubú vrstvu tuku a zohrievalo mu kosti. Ale za túto myšlienku som pravdepodobne vďačil krokodiliemu chvostu. Preto som sa prestal smiať, Vážne som poprosil kaptaha o prepáčenie a požiadal som ho, aby pokračoval v rozprávaní. Už ako mladý otrok som pokladal krčmárske remeslo za najlákavejšie a najzávideniahodnejšie. Rozprával kaptah, ktorý bol od krokodílieho chvosta úplne na meko. Pravda, v tom čase som myslel predovšetkým na to, že krčmár môže piť zadarmo toľko piva, koľko sa mu zachce a nik ho za to nekarhá. Teraz však viem, že musí piť s mierou a že sa nikdy nesmie opiť a práve to bude pre mňa veľmi zdravé. Lebo po nesmiernom pití piva je mi za čudne a mám dojem, že vidím hrochy a všelijaké iné hrozné veci. Krčmár ustavične stretáva ľudí, ktorí mu môžu byť užitoční Dozvie sa a vie všetko, čo sa deje. A to ma veľmi láka, lebo som bol od narodenia veľmi zvedavý. Ako krčmár bude mať osoch aj z môjho jazyka a budem hostí tak dobre zabávať, že budú celkom mimovoľne vyprázdňovať čašu za čašou a začudujú sa až pri platení. Keď tak o všetkom rozmýšľam, zdá sa mi, že ma bohovia od začiatku predurčili za krčmára hoci som sa omylom narodil ako otrok. Kaptach vyprázdnil svoju čašu, podoprel si rukami hlavu, zasmial sa a pokračoval. Krčmárske remeslo je podľa môjho názoru aj najistejšie zo všetkých, lebo človeka smedí vždy, nech sa stane čokoľvek. A keby sa otriasla moc faraónov a bohovia padali zo svojich trónov, Krčmy a vinárne by neboli o nič prázdnejšie ako predtým. Lebo človek pije víno, keď sa raduje, pije, keď má žiaľ, vínom si potešuje srdce, keď má úspech a sklamanie utápa tiež vo víne. Muž pije víno, keď je zalúbený a aj keď ho žena bije. K vínu sa utieka, keď sa mu nedaria obchody a vínom zalieva svoje víťazstvá. Ani choroba nebráni človeku piť víno len tým usilovnejšie pracuje, aby vínom trochu spestril svoju chudobu. Preto som zlato a striebro, ktoré som za tie roky ušetril, vložil do tejto krčmy. A naozaj si neviem ani predstaviť výhodnejšie a príjemnejšie povolanie. Pravda, zatiaľ bude viesť krokodíly chvost na ďalej doterajší krčmár za pomoci tejto čarodejnice Merit. A o zisk sa bude deliť so mnou kým sa tu na staré kolená neusadím na odpočinok. Spravili sme o tom zmluvu a prisáhali sme pri všetkých egyptských bohoch, že ju dodržíme. Preto si myslím, že mi nebude kradnúť zo zisku viac, ako je primerané. Je to pobožný človek, ktorý na sviatky chodí obetovať do chrámu. Po tejto dlhej reči začal kapta jachtať a plakať. Položil mi hlavu do lona a celý dojatý a očividne opitý mi objímal kolená. Chytil som ho za plecia, prinútil som ho, aby si sadol a povedal som: Naozaj myslím, že si si nemohol nájsť vhodnejšie remeslo, aby si si zabezpečil starobu. Jednej veci však aj tak nerozumiem: Keď krčmár vie, že jeho vináren toľko vynáša a okrem toho pozná ešte tajomstvo krokodílieho chvosta, prečo potom súhlasil s tým, že ti krčmu predá a nenechá si celý zisk pre seba? Kaptách sa so slzami v očiach vyčítavo pozrel na mňa a povedal. Nepovedal som už tisíc krát, že máš zriedkavú schopnosť otráviť každú moju radosť rozumom, ktorý je trpkejší ako Vermúd? Nestačí, keď poviem ako on, že sme priatelia z mladosti, že sa máme radi ako bratia a že preto sa chceme deliť o radosť i zisk? Ale v očiach ti vidím, že ti to nestačí práve tak, ako to napokon nestačilo ani mne. Preto musím pripustiť, že aj za touto kúpou sa niečo skrýva spolujú totiž chýry o nastávajúcich veľkých nepokojoch v súvislosti s bojom o moc medzi Amonom a bohom faraóna. Ako vieš, v čase nepokojov trpia predovšetkým krčmi, lebo im povilámujú dvere, krčmárov zbičujú a hodia do rieky, poprevrhajú krčahy a v krajnom prípade ešte aj dom podpália. A tým skôr sa to stane, ak je majiteľ na nesprávnej strane. Dunajší krčmár je amonovým privržencom, čo každý vie a preto už nemôže zmeniť farbu. Keď sa dopočul, že amon predáva pôdu, začal pochybovať o tomto bohu. A ja som jeho pochybnosti samozrejme primeraným spôsobom podporoval, hoci človek, ktorý sa bojí budúcnosti, sa môže práve tak pošmyknúť na šupke z ovocia a komu môže spadnúť tehla na hlavu, alebo ho môžu prejsť voli s vláčami. Pochop, že máme skarabea, ktorý bez pochyby môže ochraňovať aj krokodilý chvost, hoci má už veľa práce s ochranou všetkých tvojich nespočetných záujmov. Po dlhšom premýšľaní som napokon povedal. Nech je akokoľvek kaptach, ale musím uznať, že za jediný deň si dosiahol toho naozaj veľa. Kaptách sa však bránil mojej chvále a povedal Zabúdaš, pane, že sme loď opustili už včera, ale môžem pokojne tvrdiť, že som nesedel so založenými rukami. Nech sa ti to zdá hociako neuveriteľné, musím sa ti priznať. Môj jazyk je taký unavený, že sa mi od jedného jediného krokodílieho chvosta zavracia. Zdvihli sme sa a rozlúčili s krčmárom. Merit nás odprvadila k dverám a strieborné náramky na zápestiach a členkoch je štrngali. V prítmi vchodu som jej položil ruku okolo pása a cítil som jej blízkosť. Ale ona sa mi rázne vymkla, odstrčila mi ruku a povedala – Tvoj dotyk by mi mohol byť príjemný, ale predsa si ho neželám, lebo z tvojich rúk príliš jasne hovorí krokodíly chvost. V zarazene som zdvihol ruky a prezeral si ich. Naozaj tak živo pripomínali krokodílie nohy, že sme sa pobrali rovno domov, rozprestreli sme si rohože a zaspali hlbokým spánkom.